Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ja sa osobne snažím 9 rokov pomáhať mestu a stáť pri tomto meste, pretože ho má človek v srdci. No a na to, aby mu pomáhal, sa snažím byť účastný rôznych záležitostí a rozvíjal ho, tak na to nemusí sedieť v tejto miestnosti, nemusí rozprávať na tento mikrofón. Človek robí chyby, robí vážne chyby a mal by za ne niesť zodpovednosť, hľadať hľadať výhovorky a postaviť sa k tomu čelom. Z úcty k sľubu, ktorý som tu skladal pred 2,5 rokom, z úcty k mandátu k vám a teda najmä k mestu sa tohto mandátu dnes vzdávam, čo aj oficiálne písomné primátorovi do rúk odovzdám a oznámim. Chcem vám povedať všetkým, aby ste mali veľa síl, veľa šťastia a úspechov, aby ste toto mesto rozvíjali a držím vám v tom palce a budem sa snažiť byť nápomocný a hlavne vám želám